Prioritou mesta Trenčianske Teplice je údržba a revitalizácia zelene, výsadba nových kríkov a stromov. V rámci skrášľovania externých obytných priestorov trvalkovými výsadbami sa projektom Motýlia oddychová zóna na sídlisku SMP úspešne zapojilo do grantového programu Zelené oči. Program podporuje aktivity a činnosti zamerané na ochranu a zlepšenie stavu životného prostredia na území Trenčianskeho kraja. Z grantu sa mesto rozhodlo vysadiť areál pred SMP číslo 7, kde malo byť pôvodne detské ihrisko. S detským ihriskom je to také, názorovo to práve rozdeľuje obyvateľov. V histórii tu detské ihrisko bolo, ale bolo podstatne ďalej posunuté. Lenže spravil sa projekt tak, že teraz tam, kde bolo ihrisko, sú auta a toto je už vlastne pod oknami. Časť obyvateľov by si želala ihrisko, časť nie. Ale v podstate za rohom pár krokov je ďalšie detské ihrisko. A nie je cieľom, aby bolo kopec detských ihrisk, radšej niekoľko a poriadnych. Prečo sa to volá práve, že Motýlia zóna? Motýlia zóna, pretože potrebujeme do nášho sídliska, do stredu sídliska a medzi paneláky priniesť prírodu. Vo výsadbe sú také rastliny, z ktorých vždy niečo zaujímavé kvitne a navyše v zladených farebných kombináciách. Prevažuje levanduľa, budleja a echinacea, ktoré priťahujú hmyz. Celá táto výsadba sa deje vlastne v spolupráci s občanmi, deje sa s prostriedkou Trenčianskeho samosprávneho kraja z projektu. Ako vidíte, je tu aj množstvo obyvateľov práve z tohoto panelového domu, čo mňa veľmi, veľmi teší, pretože toto je cesta. Toto je cesta, ako spojiť sily, ako spoločne spraviť niečo pekné. Získať peniaze na to, ale potom zároveň nech sa aj obyvateľia priložia ruku k dielu a nech aj pomôžu aj pri údržbe. Nakoniec tí, čo tu denne chodia, denne tu žijú, tí to vedia najlepšie oceniť. Ako to bude zabezpečené, tieto rastliny, celá zóna proti krádeži? Rada by som verila, že k takému niečomu vôbec nedôjde, ale zároveň musím teda vyjadriť, že stáva sa to, žiaľ Bohu, mesto zakúpi rastliny a tie nám zmiznú, takže je tu kamerový systém. Zeleň je nenahraditeľnou súčasťou mestského organizmu. Skrýva v sebe množstvo estetických hodnôt, stromy kryjú trávnaté plochy, sú prirodzeným regulátorom pôdnej i vzdušnej vlhkosti. Preto je veľmi dôležité, aby sa zeleň umiestňovala do najbližšieho prostredia človeka a tak mu vytvárala vhodné pracovné a životné prostredie. A plánuje mesto podobne vysadiť aj iné časti sídliska? Určite áno. A tu by som chcela apelovať práve na občanov. Bolo by fajn, keby nám aj priniesli návrhy. Bude vypísaná taká výzva. Na jeseň vieme realizovať ďalšie časti, ďalšie kúty sídliska. Takto spraviť svojpomocne z našich prostriedkov, ale aj s pomocou občanov. Takže ešte raz prosím a vyzývam občanov, aby prišli. Už aj s návrhmi môžu prísť, aj s konkrétnymi návrhmi, nebránime sa vôbec, naopak veľmi, veľmi to uvítam. Takže takto by sme postupne chceli spraviť celé sídlisko. Projekt si pochvaľujú aj samotní obyvatelia bytovky, ktorým záleží na svojom okolí. No začína to nejak vyzerať konečne po dlhých rokoch, čo tu bývame, však už je to 38 rokov, tak celkom sa mi to páči. Myslím, že keď sa budeme aj my o to starať, aj teda technické služby, tak bude to pekné. No veľmi dobré, som rada, že prišli aj z nášho činžaku ľudia a ináč, no budeme radi. Pokiaľ sa nám to všetko ujme a budeme sa o to starať, nikto nám to nezdevastuje, tak to bude pekné, bude to také živé, svieže. Mne sa to veľmi páči, keď som to videla aj tie projekty, tak bola som nadšená, len nie je všetko dobré, má aj tú opačnú stranu, no z vedlejšieho činžaku, ako si tak negatívne sa k tomu stávali, že všetko sa len pred nami robí, no ale som povedala, však nevidíte len negatívne, ale aj pozitívne, keď sa mesto už postaralo o to, veď ja keď sa pozriem z môjho balkónu a vidím si svoje kvety, čo som si nasadila pod balkónom, tak sa teším z toho, aj ľudia pristavia sa, porozprávajú, máme k sebe bližšie. No tak myslím si, že aj toto by nás mohlo spojiť, že keď ráno vyjdu na balkón a uvidia, keď to bude pekne kvitnúť. Takže chceme sa o to starať, polievať to, tak ja sa tomu veľmi teším. Zelené oči je grantový program na podporu environmentálnych projektov Trenčianskej župy, ktorý tvorí súčasť projektu Zelená župa. Udelený grant pre mesto Trenčianske Teplice je vo výške 2000 eur. V súčasnosti TSK nepodporuje žiadne projekty, ako sa podarilo získať financie na túto motýliu zónu. Žiadosť bola podaná na začiatku roku a podarilo sa získať financie ešte predtým, než boli pozastavené.
tieto projekty. Je pravda, že na tento rok sú vyčerpané financie, respektíve pozastavené. Budeme pokračovať ďalej, tak či tak. Projekty máme pripravené ďalšie. Uvidíme teda, že či pôjdeme z vlastných zdrojov, alebo na jeseň podáme opätovne žiadosť, možno bude obnovené, ale pre túto chvíľu sme jedni z mála, ktorým sa podarilo získať financie na tieto participatívne projekty. Stromy, krík, kvety a trávnaté plochy sprevádzali človeka po celý čas jeho vývoja. Výsadba zelenie je veľmi dôležitá v týchto časoch, keď sa takmer celý svet zaujíma o svoje životné prostredie, ktoré sa neustále zhoršuje. Veď zeleň nie len prospieva ľuďom žijúcim v mestách, ale tieto aj skrášľuje. A taký bude aj areál pred bytovkou číslo 7 na sídlisku SMP v Trenčianskych Tepliciach, ktorý sa čoskoro premení na motýliu oddychovú zónu. Pondelok 25. mája 2020 začali opäť stavebné práce na ceste druhej triedy 2/516 Trenčianska teplá Dežerice v úseku na Machnáči. Rekonštrukcia tejto vozovky, ktorá bola už dlhodobo v zlom stave, sa začala v auguste minulého roka, no práce boli na dlhšiu dobu pozastavené. Akého dôvodu boli pozastavené práce? Práce boli pozastavené z dvoch dôvodov. Jeden zo začiatku bolo teda zimné obdobie, čo je legitímne. A druhý dôvod bol ten, že bolo požiadané o zmenu projektu. Ako každý vieme, je to financované z fondov Európskej únie a každá zmena podlieha určitému procesu. Ten proces je zdlhavý, tak tomu bolo aj tu. Ale dnes už je odsúhlasená zmena. Podľa mojich informácií podpísaný dodatok a firma môže začať pracovať naplno. Ľudia na sociálnych sieťach sa pýtajú, kedy sa bude robiť cesta z Trenčianskej Teplej smerom do Teplíc a okolo čerpacej stanice. Firma, ktorá realizuje túto stavbu, ako prioritu si dala spraviť prechod cez Machnáč. Toto územie, kde sa teraz nachádzame, mimo zastávaného územia mesta, je práca, ktorá bude prebiehať prakticky až do konca roku. Rozširuje sa komunikácia a robia sa nové oporné múry a budú sa robiť aj nové zvodidla. Vyžaduje to zmenu režimu dopravy, bude tu obmedzené jeden jazdný pruh, takže v prvom rade chcú spraviť to, čo je mimo zastavaného územia a čo je zložité z hľadiska stavebno-technického a hlavne zosuvu možného hydrogeologického. Termín dokončenia prvej etapy prác mal byť august 2020. Bude dodržaný? V žiadnom prípade nebude dodržaný. Tak ako som už povedal, tým, že došlo k pozastaveniu prác a bolo treba zmeniť projektovú dokumentáciu a zvýšil sa rozsah, zvýšil sa aj finančné plnenie. A termín, ktorý majú v súčasnosti, ak sa nemýlim, je do mája 2021. Spomenuli ste rozšírenie vozovky. Viete nám povedať nejaké technické parametre? Minulý rok sa zrealizoval oporný múr v dĺžke 300 metrov. Zmena, ktorá je teraz, tak má byť nový oporný múr rozdelený na 4 časti a v dĺžke celkovej cirka 500 metrov. Zhodou okolností v tejto časti, ako stojíme, nachádzame sa v priestore pri Panenke Márie. Odtiaľ to má začať prvý úsek, 130 metrový, za mňou, s tým, že potom bude na 10 alebo 20 metrov, ak si dobre pamätám, prerušený, má byť ešte ďalšia časť hneď za tým 30 metrov a zvyšných, tých cirka 400 metrov necelých sa bude robiť hore na konci katastrálneho územia mesta Trenčianskej Teplice. Dokedy budú trvať dopravné obmedzenia na tomto úseku? Dopravné obmedzenia budú trvať počas realizácie komplet tých prác, ktoré budú tu. Ono to totiž to nie je len to samotné zhotovovanie oporného múru a zvodidiel,
ale keď bude ukončená táto časť, tak sa bude musieť opätovne vrátiť ako keby sem na začiatok a budú sa zase frézovať jazdné pruhy. Potom sa bude robiť zase zo svahu naprotivnému oproti tým oporným múrom sa bude robiť zosilnenie svahu sieťovinou a jednoducho žlab sa tam bude robiť, takže tie práce budú v celom čase na nejaké etapy, myslím teraz aj úseky, nie len etapy časové, ale aj etapy po úsekoch rozdelené a ozaj je to do konca roku. Dôležité je, že vodiči by mali a najmä tí, ktorým sa dostane informácia, že sa tu realizujú tieto práce, aby sa ozaj vyhli a nechodili do týchto úsekov a ak je možné, nevyužívali ako prejazd aj povedzme menšie vozidlá nákladné, ako je povolené. Čiastočná uzávierka cesty cez Machnáč z dôvodu pokračovania realizácie stavebných prác bude teda až do odvolania. Preto prosíme vodičov, aby dodržiavali dopravné značenie a pokyny zamestnancov regulujúcich dopravu. Minulý rok v máji bola uzatvorená Gogolova ulica z dôvodu zosuvu pôdy na súkromnom pozemku, ktorý bezprostredne ohrozoval statiku mestskej komunikácie. Po roku je tu podobný problém, tento raz o niekoľko desiatok metrov vyššie, na ulici Sady pod Dedovcom, kde sa zosúva oporný múr pod cestou. 20. mája 2020 bola na mieste vykonaná obhliadka za účasti statika, zástupcov mesta i poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach. Čo možno spôsobilo pád tohto múru? V tomto prípade je už aj vizuálnou obhliadkou evidentné, že počas výstavby toho múru bol naviackrát betonovaný. To znamená, že sa vytvorili tzv. Pracovné spáry, ktoré vlastne sa medzi sebou utrhli. To znamená, že urobilo sa nie jeden oporný múr v kuse a v celku, ale viac častí. A tie časti, tým, že to nie je naraz betonované, dochádza k tomu, že to je plocha, ktorá časom či už zavetráva a jak je tam aj armatúra, tade môže hrdzavieť a v tomto prípade to jednoznačne došlo k utrhnutiu. Tá vrchná vrstva dokonca je z nej úplne jasné, že nemá vôbec armatúru. Kto to musí riešiť? Je to mestský pozemok? No, tento oporný múr je jeden z mála oporných múrov, ktoré sú v majetku mesta, ku ktorej máme dokonca ešte aj doklady z nedávnej histórie. Takže je to problém, ktorý musí riešiť mesto. Tak ako každý problém musí riešiť, ale v tomto prípade je neuškriepiteľné, že či nie len pozemok, teda, ale aj samotný múr a vrátanie oplotenia je mestský. Ako predseda stavebnej komisie, aké riešenie vidíte? No, pozeráme, jak po tejto obliadke, jak tu pozeráme na to, tak zvažujeme hlavne to najekonomickejšie riešenie a tak, aby to mor bolo obnovené. To znamená, že prvé by bolo buď búrať celý ten múr, čo si sa nám vidí akože najnákladnejšie, že nie, a potom dostávať od toho základu, alebo nakoľko pozeráme, že asi do dvoch tretín ten múr je celkom že použiteľný, možno zdravý, možno statek by vedel viac povedať, tak by sme len dolepili k tomu múru, respektíve domurovali tak, aby to bolo staticky v poriadku. Samozrejme, statik to musí doriešiť. Ešte musí sa k tomu vyjadriť. Minulý rok sa zosunul múr na začiatku Gogolovej ulice, vtedy bola obchádzka dlhšiu dobu. Bude aj teraz obchádzka, keď sa to bude robiť? V tomto prípade sa nepredpokladá s obchádzkou z jedného jednoduchého dôvodu. Je to neporovnateľné. Vtedy došlo k zosuvu zeminy a nevedeli sme, akým spôsobom to zasiahlo konštrukciu vozovky a siete pod tou vozovkou. Preto sa musela vtedy odstaviť tá cesta. Dneska je cesta v poriadku, to znamená, že len počas prác budú klasické obmedzenia, to znamená zúžená vozovka, ale nie odstavenie úplné. Vieme už, kedy sa začne s prácami? Dnes sme tu za účasti statika, nie prvý raz. Bola vykonaná sonda, aby zistil hĺbku základu. Minulý týždeň nám pršalo, takže čakali sme na počasie. Statický výpočet a projekt očakávam v najbližších dňoch, takže má to v rukách statik. Toto nie je vec, ktorú dokáže niekto len tak, že poďme na to. Musíme počkať a následne môžeme začať robiť kroky k výberu dodávateľa a ostatných povoľovacích procesov.
O každom dopravnom obmedzení v súvislosti s opravou múru na ulici Sady pod Dedovcom vás budeme včas informovať. Pešiu zónu v Trenčianskych Tepliciach budú opäť až do neskorej jesene zdobiť muškáty. Vysuté kvetináče s týmito milými kvetmi postupne rozmiestnili na lampy verejného osvetlenia zamestnanci technických služieb mesta. Muškáty, ako ich voláme ľudovo, sa odborne nazývajú pelargónium. Tento tak povediac vidiecky kvet pochádza zo svojho prirodzeného prostredia Južnej Afriky. Až okolo roku 1600 sa dostal loďou k brehom Európy, kde sa stal populárny v rade vtedajších kráľovských botanických záhrad. Dnes poznáme okolo 300 druhov pelargónií a neustále sa šľachtia nové a nové druhy. Krásne, dlhé, previsnuté, v našom meste tento rok červené, začínajú kvitnúť teraz v máji a vydržia až do prvých mrazov. Muškáty sú obľúbenou ozdobou mnohých balkónov, okien domov či terás. Obľúbu medzi pestovateľmi získali svojou skromnosťou, nenáročnosťou v pestovaní a ošetrovaní, odolnosťou voči chorobám a nepriazni počasia. Tak ako vlani, i tento rok budú zdobiť aj okná budovy Mestského úradu v Trenčianskych Tepliciach. Vážení diváci, v dnešnom duchovnom slove si môžete vypočuť kázeň pána dekana Stanislava Lugovského, ktorou sa prihovoril v priamom prenose z rímskokatolického kostola svätého Štefana Kráľa v Trenčianskych Tepliciach
v nedeľu 24. mája 2020. Sestra bratia, pred mnohými rokmi som čítal o dramatickej zachrannej akcii, pri ktorej vyťahovali chlapčeka zo studne. Prihodilo sa to jedného pekného rána v Kansasu, v USA. 1,5-ročný Jesse uviazol v studni na dvore ich domu a tam 5 hodín nariekal, až kým ho odtiaľ nevysvobodil hasič tým. Ako sa snažil dostať dieťa von, povzbudzoval ho: vydrž, vydrž maličky, už to bude. Druhý, kto sa s ním rozprával, bola chlapcová matka Karen. Upokojovala ho a hovorila, že ho má ráda. Keď sa môj syn konečne objavil, povedala, usmiel sa na mne a na ten úsmev nikdy v živote nezabudnem. Malý nezbedník vyviazol len s niekoľkými škrabancami a odreninami. Všetci, čo boli svedkami udalosti, hovorili, to bol ozajstný zázrak, Boh zachránil. Chlapec si určite neuvedomoval, ako veľa znamenal pre svoju rodinu a svojich blízkych. Ani si nemusel byť vedomý, čo sa vlastne stalo. Ale jedna vec je istá. Ozúdivé slova a prejavy lásky, ktoré zhora prenikali do ťažoby tých 5 hodín v studni, sa do jeho života vpísali ako niečo krásne, večné a nezmazateľné. Ani trochu nepochybujem o tom, že chlapec už v skorom veku získal povedomé o svojej hodnote a osobnej sláve. Sestra, bratia, sláva je pre každého z nás lákavá. Priťahujú nás osoby, veci, situácie a časy, ktoré nám ju ponúkajú. Pod slávou bežne rozumieme uznanie, popularitu, ohlas, dobré meno, chválu, česť, oslavu, krásu, skvelé výkony. To je poznanie o ľudskej hodnote a sláve ľudskej identity, u ktorému sme obyčajne vedení. Ale len tí, ktorí skutočne chápu práve zmysel svojej hodnoty a sláve, môžu nám pomôcť poznať svoju slávu. Žiaľ, málo kto z nás ju vníma takto správne. Väčšinou hľadáme svetskú slávu, ktorá je marná a pomíňa sa. Túžba po sláve nám je akýsi vrodená, čo možno vyvodiť z tej jednej skutočnosti, že sme boli stvorení na Boží obraz, ktorý je vrcholom slávy. Žalmista vyznáva, stvoril si ho len o niečo menšieho od anielov. Preto možno povedať, že sme tieňom Božej slávy. A Ježiš nás tiež učí takej sláve, o čom svedčí aj jeho modlitba v dnešnom evanjeliu. Celé Janové evanjeliu sa sústreďuje práve na tému slávy. Hneď v prvej kapitule to predznamenávajú slova: a slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami a my sme uvideli jeho slávu. Podľa Jana všetky Ježišove skutky, učenia a zázraky mali za cieľ sláviť Ježišovu slávu. Tento fakt často zdôrazňuje v závere svojej správy o Ježišových zázrakoch, napríklad o zázraku v Káne. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu a jeho učeníci uverili v neho. A Ježišovo utrpenie a smrť poníma Ján ako hodinu Ježišovej slávy. V jeho evanjeliu Ježiš často spomína slávu vo svojich modlitbách. Aj dnes sme počuli: Otče, nadišla hodina, oslav svojho syna. Mnohí z nás možno prekvapí, prečo Ježiš s toľkou horlivosťou vyhľadával slávu v úvodzovkách. Je jasné, že Biblia nikdy nepoužíva výraz sláva vo význame, v akom ho používame my. Hebrejské slovo kebod, ktoré v Biblii označuje slávu, znamená
vonkajšie prejavenie sa Božej prítomnosti, milujúcej, ochraňujúcej a sprevádzajúcej prítomnosti Boha uprostred nás. V knihe Exodus sa nám všetko, čo sa udialo v živote Izraela, oslobodenie z Egypta, prechod cez Červené more, zázraky na púšti, ohňový a oblačný stĺp, zoslanie manny, oblak na vrchu Sinaj a na arche zmluvy vzťahuje slovo kebot. Otče, nadišla hodina. A teraz ty, Otče, oslav mňa pri sebe slávou, ktorú som mal u teba skôr, ako bol svet. Ježiš si vrúcne želal, aby tie isté prejavy Božej slávy a moci pokračovali v živote jeho nasledovníkov. Keď nitranský generálny vikár Peter Brodek alebo emeritný trnavský arcibiskup Jan Sokol žehnali pred niekoľkými týždňami z letadla relikviami Slovensko, viacerí, vrátane niektorých katolíkov, sa z toho smiali. Hovorili o divadle, o magických rituáloch, ktoré tu nepatria. Sestra, bratia, a viera je odpovedou na Božie zjavenie. Boh koná nevysvetliteľným spôsobom, dáva sa poznať, prejavuje voči nám lásku, ukazuje cestu k sebe. My to poznávame a odpovedáme mu vierou. Poznanie vierou neprotirečí poznání ľudského rozumu. Nikto rozumný nebude tvrdiť, že epidemiologické opatrenia sú zbytočné. Bolo by bláznostom ignorovať odporúčania lekárov a nerešpektovať legitimné civilné autority. Obdivujeme ich v tomto ťažkom čase. Ale rovnako viera nám hovorí, že Boh koná zázraky, že je milosrdný. Lekári vedia naozaj veľa, ale nie sú pánmi života. Pri chorobe, nehovoriac o epidémii, si uvedomujeme, že všetko nemáme vo svojich rukách. Preto sa, ako veriaci, obrácame na milosrdného Boha a prosíme ho o pomoc. A preto v mnohých štátoch biskupi zasvedzovali celé svoje národy pod ochranu Panny Márie. Bolo by zvláštne, keby kňazi nežehnali Slovensku a neprosili odvratenie epidémie. Každý deň sa modlíme modlitbu k sedem bolestnej za odvratenie pandémie. My to však robíme, biskupi a kňazi, denne. Robia tak reholníci v Šaštine, každý večer pri adorácii pred oltárnou sviatosťou. Urobili tak aj vikár Brodek z Nitry, aj arcibiskup Sokol z Trnavy. Buďme im za to vďační. Nesmieme sa vzdávať náboženského života, akoby jeho typické prejavy je žehnanie s relikviami či eucharistiou boli len divadlom alebo prejavom čudactva, ktoré na verejnosť nepatrí. Určite patrí. Spolu s procesiami, pobožnosťami, púťami, sviatosťou zmierenia. Očakávam, že po skončení epidémie budú vo farnostiach ďakovné sväté omše a pobožnosti. Nemyslíme si, že budeme pred svetom za moderných, jak sa týchto tradičných katolických prejavov náboženského života a našej viery vzdáme. Kristus pred na nebu vstúpením kázal učeníkom iš medzi národy ohlasovať evanjelium a krstiť ich. Toto je naša úloha. Nesplníme ju, jak z nás budú psychoterapeuti. Len učitelia, opatrovatelia, ale nie Ježišovi učeníci. Nesplníme túto úlohu, jak namiesto toho, aby sme evangelizovali, vyšli do ulic, snažili sa porozumieť dnešným ľuďom a ohlasovali evanjelium, ak sa uzavrieme do vlastného malého dokonalého sveta. Aj tieto ťažkosti je možné pri dobrej vôli
a s Božou pomocou prekonať. Evangelizovať, sestra a bratia, sa dá a treba niekedy, ak sa inak nedá, aj anonymne. 12 patrov kapucinov. Keď prišla požiadavka z krizového štábu ministerstva vnútra, sa prihlásilo k službe v nemocniciach ako sanitári a v karanténnych zariadeniach, kde pomáhali na dvojtyžňových alebo až mesiačných turnusách a tešili sa, že môžu poslúžiť. Jednoducho povedané, hovorí kňaz kapucín Peter Kováčik, pomáhali sme so všetkým, čo bolo treba. Priznáva, že duchovnej pomoci sa nevenovali. Mohli sme spovedať pri otvorených dverách alebo poskytovať duchovný rozhovor, ale nebol nikto, kto by za taký krátky čas pobytu potreboval takúto pomoc. Možno keby nastúpila fáza, že by tam niektorí z tých ľudí boli dlhšie, potom by o tom bol záujem. Tí ľudia, ktorí tam boli, nás však nepoznali. Za oblekom, ktorý sme mali oblečený, nevideli, že sme kňazi či reholníci. Nebola vedomosť o tom, že sme tam, ani im o tom nedali echo. Navrhovali sme napríklad listočok do každej izby, že sme na mieste a vieme poslúžiť aj duchovnou pomocou. Neprešlo to, hovorí Peter. O duchovnej pomoci v karanténnych centrách v Košicách a Tatranských Matliároch. Sestra, bratia, táto pomoc, pokračuje Peter Kováčik kapucín, to bola radosť srdca. Tí ľudia, ktorí tam boli zatvorení, nás nepoznali, nevedeli, komu by mohli poďakovať, keďže nevideli naše tváre. Našou odmenou je Boh v nebi. Naša odmena je hore, v nebi u Boha. Nemali sme priestor, aby sme s ním komunikovali po skončení, s tými ľuďmi komunikovali po skončení ich pobytu. Každý z nich sa tešil, že môže ísť domov za svojimi blízkymi. Vo Vysokých Tatrách však viacerí povedali, že sa na miesto ešte vrátia, aby tam strávili aj čas mimo karantény. Našou úlohou bolo pomoc a neriešiť veci, ktoré sú okolo. Pomoc v tej chvíli, keď treba. To bol základ našho rozhodnutia ísť tam, kde treba. Čas krízy ukázal, ako sme závisli na Bohu, píše z Viedne aj kardinál Schönborn. Systém zdravotníctva je veľmi dôležitý, pokračuje, ale to sa neudrží bez pomoci zhora. Božia opatera je potrebná, aby sme mali nádej, aby sme sa o ňu delili, podporovali sa navzájom, aby sme sa vzájomne zdvihli aj po pandémii. Sestra, bratia, Ježiš pred svojim na nebo vstúpením vyslovil slovo Chebot, keď vyzval učeníkov, aby čakali moc z hora. Znamená to, že by sme mali sa modliť a túžobne očakávať vzácny dar slávy, aby sme mohli sa modliť a očakávať aj zázraky, ktoré Boh zošle z neba. Peter vo svojom liste dosvedčuje kresťanom, že duch slávy naozaj na ňom a na ostatných učeníkov spočíval po celý život, a to aj v skúškach a prenasledovaní. My ako Ježišovi nasledovníci sme dedičmi tejto slávy a predsa sa oveľa ľahšie dáme zviesť k tomu, aby sme vyvládávali iba márnu a prchávú slávu tohto sveta, ktorá je nevyspytateľná, klamlivá a nieraz nebezpečná. Ale ak budeme hľadať a nájdeme slávu, ktorú nám Ježiš chlúbil a vyprosoval, potom celý náš pozemský život bude plodný a radosný. Ďakujme Bohu za zázrak, že chráni Slovensko. Doktor Krčmer povedal, je to nejaké tajomstvo medzi nebom a zemou. Prečo sme takto zachránení? Ale nevzdávajme sa. Ďalej sa modlíme s pokorou a bedlivo a prosíme za zázrak.
Sestra, bratia, spomeňme si na chlapčeka, ktorého zachránili zo studne, o čom som spomenul na začiatku kázne. I čo povedali všetci, čo tam boli, to bol zázrak. Ozajstný zázrak. Boh ho zachránil. Aj nám Boh skrze Ježiša Krista hovorí, každej z nás a každému z nás, vydrž ešte. Už to bude, po čom túžiš. Vydrž ešte. Ale nezabudaj, že pred tebou miesto v nebi a urob všetko preto, aby si sa tam dostal. Vydrž ešte. Už to bude. I napriek uvoľneniu mimoriadnych opatrení a obnoveniu slávenia verejných bohoslúžieb zostáva v platnosti dišpenc od povinnosti zúčastniť sa na nedeľnej svätej omši. Veriaci, ktorí sa obávajú nákazy alebo sú v rizikovej skupine, sa teda nemusia fyzicky zúčastniť bohoslúžieb. Preto i na budúcu nedeľu, 31. mája 2020 o 10. hodine, kedy cirkev slávi Sviatok zoslania Ducha Svätého, si môžete pozrieť priamy prenos svätej omše z rímskokatolického kostola svätého Štefana Uhorského v Trenčianskych Tepliciach cez webovú stránku mesta Trenčianske Teplice, farskú webovú stránku, prípadne cez farský Facebook.